Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dopredu by som chcel poprosiť, aby ste dali like a odber. Nič vás to nestojí a veľmi mi s tým pomôžete. Dneska si pôjdeme kúpiť nové auto a si ho aj vytuníme. Dneska si ho proste vytuníme a aj kúpime. Ak chcete vyzerať, aké auto si kúpime a ako bude vyzerať po vytunení a jeho tuning, tak dopozerajte video do konca. Tak. Čo tu máme pre auto? Viem, je to staré auto, ale nemuselo by byť zlé. To vyzerá trošku vtipne, ale dalo by sa z toho urobiť pekné auto. Ale to potom takedy pozdejšie. No, takže ideme sa ostávať k tým zábavnejším. Kúpili auto za 240 takýto McLaren. To je celkom pekné. Tak môžeme si ho kúpiť. Dobre, ideme ho skúsime ho ísť sa s ním. Takže ideme na to. Kámo, to je interiér jak v lodi. Zrýchlenie na 0 na 100. Raz, 2, 3, 4, 5. 5 sekúnd. Ručná brzda dobre brzdí. No. Takže ideme si ho asi vytuniť. Takže môžeme ísť na to rovno. Takže ideme si kúpiť, no vytuniť, jakéby naše auto. Tak, toto bude tu. No, ale toto auto bude skôr na krásu. Brzdy. Jaké urobíme brzdy? Táto modrá sa mi páči. A ja by som urobil... Nie. Takýto interiér. Kožený interiér. Takto. Táto je podľa mňa krajšia. Toto nie. Spoiler. To nič. Carbon. To nič tiež podľa mňa. No. Takže svetla máme modré. Tak toto určite. Toto nevyhnutné. Tak, a ideme dať teraz farbu. Takže.
Dobre, takže máme pekné auto. Ideme sa s ním skúsiť prejsť a uvidíme, ako bude vyzerať v noci. Takže za deň vyzerá tak. V noci vyzerá takto. Nad ránom vyzerá takto. Teraz vyzerá takto. A na západe slnka vyzerá takto. No,